ľudia, v dnešnom videu vám ukážem, ako pracovať v Canve. Takže poďme na to. Ideme si spraviť náhľadovku, alebo je tak ľahšie povedané miniatúru do videa. Dáte tu v tejto lište, posuniete dozadu a dáte ďalšie. Ako druhé si dáte bežné rozloženia veľkosti. To tretie plagát na výšku 42 3 bodky. To sa vám ukáže, počkajte, toto sa vám ukázalo. Dáte si takto a teraz chcete si spraviť zo svojich fotiek, takže tu si dám napríklad túto fotku. Takže vyberieme si túto fotku a ako si ju dať do pozadia. Takže to bude presne takto. Dáte si tie 3 bodky. Prídete nižšie a dáte si nastaviť obrázok ako pozadie. Viem, dám vám to kus horšie, lebo ináč by vám to dával v inčom, širšom lepšie, ale toto sa mi zdá, že je akurát. Takže, a môžete si to aj tak posunúť dvojklikom, že kde to chcete. A ja si dám napríklad sem. Takže, výborne, dáme hotovo. A teraz, čo všetci youtuberi robia, napríklad dáme si sem frontmana a chcete to dať, aby tu bolo, aby túto, lebo ten panáčik, no, musíte mať presne ako prvé školské VIP, nemusíte mať len školské, keď chcete, môžete si kúpiť VIP, tú korunku, alebo keď vám škola rozdávate mena hesla, že napríklad vaša škola.edupage.org, tak prihláste sa na ten účet. Tu máte odstraňovač pozadia. Kliknite na to a teraz vám to takto spraví. A vidíte, môžete si ho takto popresúvať. Môžete si s ním robiť, čo chcete. A máte frontmana. Napríklad ďalšia vec, čo by sme tu mohli dať, je moja tvár. Chcel by som tu dať moju tvár. Fuj, hrozné. Odstraňovač pozadia. A máme to tu. Čakajte, tak. Daj mi to nejde s tým naklon. Dobre. Tak. Zväčšíme si a máme fotku, vidíte. Takto to môžete spraviť. Tu si pridáte textík a máte. Tu si dáte text. Pridajte nadpis, nepopis, nadpis. Vy a tu dáte frontman. Neviem, že či sa to píše frontman. Počkajte, hneď sa pozriem. Dobre, píše sa to frontman. Tu si môžete dať šikme, kolme. Tu si nastavíte, aký štýl. Ja si dám tento tu. A od jedno napríklad tento. Tu si dáte štýl textu, nadpis. Máte takýto. Môžete si to dať do rôznych riadkov a aj farbu dať. Takže. Čo? Čo to je? Počkaj, to mi nechci toto... Čo? No, takže ľudia, teraz som prišiel na dačo neobvyklého. Takže tu si dáte čierny, môžete si tu dať aj veľkosť, tu máte... Sú tam veľké, môžete si to aj zvýrazniť. To máte tu napríklad. Tu sú tam také výrazné a máme tak. Takže jednoducho tu si môžete robiť svoje náhľadovky či miniatúry do videa. Môžete nahrávať fotky. Kresliť si tu môžete. Žltý popisovač, pokreslím. Tak, napríklad takú červenú môžete. Takže toto tu máme, môžete aj samozrejme pridávať rôzne veci, ako je napríklad tu si napíšeme squid.
game. Tu si dáme napríklad toto a zase na odstraňovať pozadia. Dáme si také veľké a máme rôzne veci. Takže tak, vidíte ako, ale musíte mať to VIPčko, keď chcete odstraňovať pozadia. Napríklad tu máme, čo to je, neviem čo to je. No, tu máme tiež, dáme si tu pozadie a vyskúšame. Tak, skúsime si tu dať, nahradiť pozadie, no ukáž. Počkaj, tu toto povymazujeme. Vymazať. Tak, napríklad takéto spravíme. A máme tu rôzne veci, počkajte sekundičku, tak. Galérie, to je jedno. Projekty, tu máme napríklad také dizajny, tu máme, alebo keby ste si nevedeli také spraviť, tak tu si môžete spraviť napríklad ako aktuálnu stránku. Takže tu máte napríklad takéto, tu ten komik dáme si. Davidko. Tak, keď vám toto tu nevychádza, tak stačí len predĺžiť. Tak. Tu si napríklad rôzne veci. Vidíte, ako proste môžete robiť rôzne veci. Čo dáme nejaký meč. Taký biely meč, keby tu bol. Áno, máme tu napríklad takto. Takto si sem položíme. Zväčšíme trošku. Takto dáme. Tak. Alebo môžeme to dať takto. Odstraňovať pozadia. Tak. Takto. Tak. Výborne. Ešte si tu dáme štít. To je jedno, ak tu napíšeme, tu máme D. No to tento až nie. Tu máme D, dáme odstraňovať pozadia. Dáme si sem štít. Tento tu vymažeme. Ďalšie vymazať. Také a máme. Takže keď sa vám tento tutoriál, ako pracovať v Canve páčil, daj like a odber zatiaľ. Čau, čau.